Nás čakajú vlastne tri zápasy, jeden sme už odohrali včera. Cieľom dnešného bolo hlavne, nech nastúpia mladšie dorastenky, nech dostanú priestor, pretože vedeli sme, že ide o supera kvázi z tých spodných priečok tabuľky. Mladšie dorastenky sa ukázali vo veľmi dobrom svetle, zvíťazili sme vysokým rozdielom, čiže som veľmi spokojná, musím ich aj pochváliť.